vstupe na prvý krát, vstupuje do oktagónu, je to jeho prvý súboj, je to prietke, jeho farba bude modrá. Dámy a páni, Jakub Zurich. Michal Majko, progresujúci Martin, 22-ročný bojovník. A takisto jeho prvý vstup do tohto oktagónu, to znamená, že prvýkrát chádza do tejto klietky. Sledujete prvý predsúv dnešného večera, kategória do 63 kg. Jeho farba bude červená. Samozrejme, že jeden z najväčších úspechov má naša Octagon Girls. Dámy a páni, začína sa nám prvý predzápas dnešného večera. Fight Jakub Čurík vs. Michal Majko, kategória do 63 kg. Aby sme sa rozsvičili, takisto povzbudzujme svojich favoritov. Publikum nemusí byť ticho. Modrú krásu má Jakub Čurík, červenú Michal Majko. Jakub sa snaží nasadiť Filipínu. Drž to. Nechajte nohy zaťahnuté, nechaj nohy zatvorené. Ťahni sa nohami, ťahni nohami. A lakte zatvor. Drž to, zatvor to tie nohy, tak? A vyrovnaj si to. Tak, teraz to zaťahuj. Tak, hlasne dole. Ťahaj to. Situácia sa nám zmenila. Dáj hlavu! Jakub Čurík versus Michal Majko. Jakub Čurík modrý, Michal Majko červený. Počkaj, dýchaj a pomaly. Pozor, to je nič. Pomaly, ruky hore a dýchaj. Pekné je to, Kubo, vydrž. To je nič.
Vamos!
Tam je to veľký potles.